Po noci. O 9 skončíte, dobre? Keď sa vrátim, tak budete, tak zavolám. Kde? Teba to nemusí zajímať, rozumieš? Ty čo dávaš? Ja teď mám odpovedať, že kde? A čo si ty myslíš? Čo ti je takéto? No čo? Potom ti poviem, že kde. Oni povedia, že kde. Kde? No. Čo si ty myslíš? Trošku si nás pomeru. Ešte trochu zakričte do Ale kamery. prestaneš? Ale trošku ešte. Ale prestaneš? Daj si pozor. Daj si pozor. Áno, ja ti poviem len toľko. Ja som vám pekne, slušne povedal. A keď nechcete poslúchať, tak uvidíte. Dávať čo najskôr, lebo fakt to... Poď. Sám to ja...